Volám sa Jozef a do Únie som vstúpil cirka pred 2 rokmi, keď som už mal veľké problémy. Mne odporúčila Úniu nevidiacich primárka v Banskej Bystrici, glaukomatická ambulancia, kde chodím už cirka 20 rokov, keď mi zistili, že mám glaukom. Problémy so zrakom ja som mal už, keď som bol maturant, tak som začal nosiť okuliare. Nerozoznám ani známych, kedy stretnem, preto každému vravím, nehnevaj sa, keď sa ty neprihovoríš, ja neskoro zbadám, že sa míňame. Cítim určitú nervozitu, tu si uvedomujem, že sú to ľudia naozaj, ktorí sú vôbec bez zraku, bez videnia, majú aj horšie videnie, ako je, takže ma to ako aj núti, buď trošku pokorný, lebo teda sú ľudia, ktorí sú aj na tom horšie.